ľudskej zrelosti. Ujdite na kruhu. Jeden z. Ja tu vpravo, dobre. Teraz znovu to je doprava. Ujdite na kruhový objazd. Už sme tam. Vpravo. Musíš dať na pozor. Ja sa držím vpravo, pomaly. Aj drž sa vpravo pomaličky, daj pozor pred seba, ja dávam pozor. To keď stane. To je strašne veľa. To sú tie latá, tí Francúzi. To je normálne, keby si začal. Chodia normálne. Vpravo. No jasne. A to už je tu? Nie. Hej, ukazuje. To už je vpravo. Pozor. Počkaj. Dobre, Joži, sleduješ? Počkaj. Co on robí? Choď. Daj pozor, Do piči, ciebe. Potom odbočte vpravo. Počkaj za Peugeot. Až tak. Pozor. Dobre. To ja. Za ním. Bože. Ešte jedna. Ale však oni chodia normálne jak chcú, chápeš? To je strašné. Lebo ja som sa kúkal na právo a zľavo, tak do piči. Strašní sú. Strašne sú tí Francúzi. No, neviem, kde som teraz. Tak to boli srdce. Ty bože.